O pitnom režime sa veľa hovorí. Všetci vieme, že je veľmi dôležitý. Vieme, že je najlepšie a najzdravšie piť čistú vodu. No a aj napriek tomu dodržiavať pitný režim v každodennom zhone zabúdame. Dá sa to zmeniť a dá sa naučiť piť viac vody? V dnešnom unboxingu magazínu Vždy sa pozrieme na set filtračnej kanvice Aida od talianskej spoločnosti Leica, ktorý by vám s tým mohol pomôcť. Čo nájdeme v balení? Návod v českom a slovenskom jazyku, filtračnú kanvicu, 3 filtre Biflux, nerezovú fľašu s objemom 0,5 litra. Filtračná kanvica Leica, ktorá bola dizajnovaná a vyrobená v Taliansku, má nadčasovú bielu farbu, ktorá zapadne naozaj do každej kuchyne. Elegantná rúčka je navrhnutá tak, aby sa vám s ňou jednoducho manipulovalo. Dizajn kanvice nenápadne osviežuje vnútorná nádrž modrej farby. Táto kanvica patrí so svojou celkovou kapacitou 2,3 litra medzi stredne veľké a kapacita prefiltrovanej vody predstavuje 1,2 litra. Ak má dospelý človek vypiť denne približne 2,5 litra vody, stačí si ju naplniť 2-krát denne a nájsť jej vhodné miesto, kde vám bude pripomínať, aby ste sa napili. Prefiltrovanie vody na jedno naplnenie, teda 1,2 litra, trvá približne 3 minúty. Musíte si teda chvíľku počkať, ale vždy je to rýchlejšie, ako ísť na nákup balených vôd. Na veku je indikátor stavu filtra, ktorý si po výmene filtra mechanicky nastavíte, aby ste si ho včas nezabudli vymeniť za nový. Doplňanie vody do tejto kanvice je vďaka otvoru Quickfill veľmi rýchle a nevyžaduje si otváranie kanvice. Výrobcovia mysleli na všetko a je navrhnutá tak, aby sa kanvica vošla do dverí vašej chladničky. V balení tohto setu sa nachádzajú 3 filtre Biflux. Účinnosť, efektivita a zdravotná nezávadnosť týchto filtrov bola overená viacerými atestmi významných laboratórií. Z nich vyplynulo aj to, že filtre Biflux sú o 30% účinnejšie v porovnaní s klasickými filtrami. Filtre zbavia vodu z kohútika chlóru, ťažkých kovov, vodného kameňa aj baktérií. Mnoho ľudí odmieta piť kohútikovú vodu, pretože im prekáža pachuť, prípadne zápach. Filtre Biflux vylepšia jej chuť aj vôňu. Výrobca Leica myslel na všetko a v ponuke má aj špeciálne filtre, Mineral Balance, Magnesium Active a ďalšie, ktoré vašu vodu obohatia o minerály a zdraviu prospešné látky. Vaša voda bude nielen chutná, zdravá, ale aj s vyváženým obsahom. S jedným filtrom dokážete prefiltrovať 150 litrov vody. V prípade, ak také množstvo neprefiltrujete za 30 dní, je filter aj tak potrebné vymeniť, na čo vás upozorní mechanický indikátor na veku. Výmena filtra je naozaj jednoduchá. Predtým, ako nový filter vložíte do kanvice, je vhodné ho na 5 minút ponoriť do vody a následne vsunúť do vnútornej nádržky. Nezľaknite sa, tieto čiastočky aktívneho uhlíku sú zdravotne nezávadné. Napriek tomu odporúčam vodu vyliať alebo ňou poliať kvietky a prefiltrovať novú. Stavím sa, že filtrovaná voda vám veľmi rýchlo zachutí. Aby ste ale pri poctivom dodržiavaní pitného režimu neboli obmedzení len na domácnosť alebo prácu, v balení nájdete aj štýlovú nerezovú fľašu s objemom 0,5 litra, vďaka čomu si budete môcť vziať prefiltrovanú vodu so sebou na výlet, do školy, na prechádzku, skrátka kamkoľvek sa pohnete. Na záver už len malá rada, filtrovanú vodu si obľúbia aj vaše domáce spotrebiče ako rýchlovarné kanvice, kávovary alebo žehličky. Biflux filtre účinne redukujú vápnik a vďaka tomu ochránia vaše spotrebiče pred vodným kameňom. To je z dnešného unboxingu všetko, tak sa na vás teším opäť pri rozbaľovaní ďalšieho pomocníka.